Vítam vás späť v čase. Toto video bude o kolesách, brzdách, oskách, ako ich správne poukladať do vidlice s rozperkami. A pri zadnom vymeníme aj tzv. Cvrčka. Takže začneme tým, že si koleso rozoberieme. Vybereme prachovky, ložiska a obidva kolesa umyjeme. Prachovky vylupneme šrobovákom. Pliešok, plsť a ďalší pliešok. Takisto vybereme prachovku aj z druhej strany. Ale tu máme aj segrovku pri ložisku, takže ju treba dať preč. Ložisko sa dá vybrať viacerými spôsobmi. Niekto tam dá šrobu, zavarí ju k ložisku a potom sa to celé vyklepne. Ja zváračku nemám. Použijem takúto kotvu do betónu, tam ju dnuka, ako ju dotiahnem, ona sa roztiahne, chytí ložisko, potom sa to celé nahreje a ložisko sa vyklepne vonka. Takže ložisko je vonka. Medzi ložiskami je ešte rozperka, tá je len tam voľne položená. No a takto isto vybereme aj druhé ložisko. Lebo ho bude stačiť len nahriať. A z druhej strany rovno vyklepnúť. Ložiska sú vonka. Predtým ako koleso rozpletiete, vždy si treba odmerať túto vzdialenosť, ktorá značí, v akej polohe je ráfik voči stredu kolesa. Teraz si ukážeme, ako správne zložiť osku predného kolesa. Takže ideme z pravej strany, ako je brzda. Máme osku, kozák, brzdový štít. Potom tam máme takú rozperku 9 mm. Jedna je aj v zadnom kolese pri brzde, rovnako uložená. Potom máme ložisko, dištančné púzdro. Ďalšie ložisko, opäť túto istú rozperku, ako je tu, konus, kozák, obyčajná podložka,
airová podložka a matica. Ak máme na babete tachometer, tak miesto tohto konusa a tejto 9 mm podložky ide náhon tachometra, ktorý sa oprie o kozák, a dovnútra ide takáto 4 mm rozperka. Čiže táto vzdialenosť je rovnaká ako táto, sú to 2 cm. K ložiskám patria ešte tieto prachovky, najprv podložka, potom filcová podložka a miska prachovky. Ide to z vonkajšej strany ložiska, z jednej aj z druhej strany, ale keďže už sú ložiska kryté, tak ich tam môžeme dať alebo nemusíme. Z ľavej strany kolesa ide táto segrová podložka, takže keď máme holý bubon, tak na túto dražku dáme ložisko a zaistíme ho touto segrovkou. Je to iba na tejto jednej strane. Druhá strana tam drážku na segrovku nemá. Všetky diely stredu kolesa, keď stojíme pred motorkou, z ľavej strany na pravú. Oska, brzdový štít predný, zadný je kuziny, rozperka, miska prachovky, prachovka, podložka, ložisko, rozperka, ložisko, zaistené segrovkou, podložka, prachovka, miska prachovky, rovnaká rozperka ako táto na druhej strane, konus, potom ide vidlica a zvonky už iba podložka, perovka, matica. Miesto tejto rozperky a konusu môže byť náhon tachometra a 4 mm rozperka. Teraz, keď už máme všetky diely počistené, môžeme začať predné koleso skladať. Začneme tým, že vložíme ložisko z tejto strany, odkiaľ ide aj segerka. Troška to šlo síce ťažšie, asi je tam problém s týmito hranami, ale je na svojom mieste a teraz tam dáme tú segerku. Dobre. Teraz si rovnako nahrajeme aj druhú stranu a vložíme druhé ložisko. Nezabudnite vložiť vyštančné púzdro. A je na svojom mieste. Teraz už keď nám to vychladlo, môžeme si založiť prachovku. Začneme tenkou podložkou. Do misky dáme túto plsť. Môžeme ju troška olejom potrieť. No a založíme. Takisto na druhú stranu.
Môžeme to skúsiť cvične poskladať. Z ľavej strany oska, brzdový štít, rozperka, bubon, druhá rozperka. Konus. Uložiska sú tam nové, aj tá plosť to troška brzdí, ale v podstate to bude ľahko. Poďme si teraz toto predné koleso vypliesť. Tak ako pri zadnom, aj pri prednom, pokiaľ máte originál výplet, tak sú tam dva druhé špici, čiže 18 kusov je takýchto menej zahnutých špicí a ďalších 18 je v podstate do pravého uhla. Ak máte nový výplet, tak všetky už asi v podstate predávajú len do pravého uhla, ktoré sú univerzálne. Na začiatok pre jednoduchšiu montáž použijeme len tieto menej zahnuté. Všetky pravouhle zatiaľ dáme na bok. Začneme si robiť vnútorný výplet. Kdekoľvek môžem začať, zoberiem si jednu špicu, z tejto strany ju dám z vrchu a hneď vedľa nej ju dám zo spodu. Jednu dieru vynechám. A zase po jej pravej strane dám ďalšiu. Jednu vynechám. No a takto to spravíme až do konca. Čiže vodorovná je po pravej strane zvislej. Každý musí byť medzi nimi jedna medzera. Teraz ich položíme na stôl. A zatočíme troška do pravej strany. Zoberiem si ráfik. Môžem ho tam dať ako chcem, to je jedno. Nezabudnime troška namazať závit na nipply. Stačí troška vazelinky grafitovej. Nech sa dostane kúsoček dovnútra. Bude sa nám tým lepšie robiť teraz, aj prípadne v budúcnosti, ako bude treba docentrovať. Zoberiem si jednu špicu, ktorú mám v podstate takto na 12. To je táto horná. No, je to tento horný riadok, takže tu nás budú tiež zaujímať len
horná, spodná, zase horná, táto nie, horná, spodná a tak ďalej. Keďže musí smerovať viacej doprava, takže táto strana nás nezaujíma, táto je spodná, tá nás nezaujíma, táto je orientovaná takto, tá nás nezaujíma, táto by išla dobrým smerom, ale je spodná, takže táto je orientovaná dobrým smerom, je horná, takže dobre, tá je spodná, to je nič, to je zase horná, ale inde orientovaná a ďalej nám to už nedočiahne, takže túto špicu dáme sem. Slabo ju prikrútim a ideme ďalej. Ďalšia horná špica je táto. Už sa nám trošička aj sama smeruje. Alebo si vieme pomôcť vždy na štvrtú dieru. 1, 2, 3, 4 od tej predchádzajúcej, ktorú sme dotiahli. Spodná nepasuje, horná tá je týmto smerom, nepasuje, spodná, táto je dobrá, táto je spodná, táto je zase opačným smerom, takže dáme ju sem a dotiahneme. Opäť si zoberiem ďalšiu špicu, čiže túto. Táto je posledná, táto nasleduje. 1, 2, 3, ventil 4. A dokrútim. Teraz si spravíme spodný riadok. Čiže začneme vent na druhej strane, čo je táto. Tá nám bude pasovať rovno vedľa nej. Lebo opäť horná, spodná týmto smerom. Na túto stranu nemôžeme ísť, musí smerovať do tejto strany. Táto je spodná tým smerom, to je horná a tak ďalej, inde sa nám už neobchá. Takže túto dáme tam a zakrútime. Zoberieme si ďalšiu. Raz, dva, tri, štyri. Takže táto nám bude smerovať opäť vedľa tej, ktorú sme dávali už hornú. A dokrútime. No, takýmto štýlom vieme vypliesť celé koleso. Horná. Raz, dva, tri, štyri. Spodná. Raz, dva, tri, štyri. Spodná, raz, dva, tri, štyri. Nasleduje horná, raz, dva, tri, štyri. Si zoberiem spodnú. Raz, dva, tri, štyri. Je horná.
sa mi povolila. Zase spodnú, 2, 3, 4. Takže polku kolesa máme vypletenú, pokiaľ to máme správne, tak vždy dve špice orientované týmto smerom sú obsadené diery, dve diery týmto smerom sú prázdne. Teraz si zoberieme špice, ktoré sú zahnuté do pravého uhla a budeme robiť výplet do opačnej strany. Takže, aby nám vznikol medzi dvoma špicami, ktoré sú vedľa seba, aby nám tu vznikol v podstate pravý uhol. Tieto špice budeme dávať z tejto strany. A musia ísť do druhej strany. Čiže zbližšia vložil som túto z vnútornej strany a s touto špicou, ktorá je hneď vedľa nej, musí tvoriť pravý úhol. A keďže je to horná, tak nám bude pasovať sem. Toto je pre spodnú. Kebyže ju dáme sem, to je spodná, toto je horná, ale nemáme s ňou pravý úhol. A tu na už. Určite nie. Takže dáme ju sem a zakrútime. Môžeme ďalšiu. Vložíme sem. A opäť mám len túto možnosť. Táto je spodná, táto je horná, pravý uhol. Ako pri všetkých, takisto aj tu si to viem odkontrolovať. Mám jednu špicu, raz, dva, tri, štvrtá. Takto môžem vypliesť opäť celú jednu stranu. Dva, tri, štyri. Tu sa v podstate není kde pomýliť.
pretože vždy nám už ostáva len pre spodok. Raz, dva, tri, štyri. Rovno aj tie zvyšné. Túto stranu už máme tým pádom hotovú. Koleso otočíme. A rovnakým spôsobom spravíme aj túto druhú stranu. Vložím kolmo na túto. Tu už sa niekde pomýliť. No a posledná. A kolesa je vypletené. Teraz si sumerne podoťahujeme špice, aby neboli voľné. Skoro až na koniec závitu. A budeme to centrovať. Takto vyzeralo zadné koleso v pôvodnom stave pred očistením. Dozadu som si chcel dať toto koleso, lebo má najkrajší chrom. Ale stred je taký, aký je. No, toto by ešte nebol problém. Tieto vyčňalky odlomené skoro všade, no dajme tomu. Ale keď som to umyl, tak pozerám, tu je prasknutý, tu je voláky, dobitý,
tam je prasknutý zase, no takže môžem to celé vypliesť, aby som použil pekný ráfik. Stred použijem z tohto náhradného kolesa. Polnobežka je už aj na tomto kolese dávno po smrti. Na to, ako to koleso vyzeralo, ide celkom ľahko rozobrať. Tento stred kolesa je v podstatne lepšom stave. Nefunkčná voľnobežka nešla ako vždy odkrútiť, musel som mu napíliť a tak povoliť. Nezabúdajme, že je tu opačný závit. Zadné koleso mám vyčistené v rámci možnosti. Teraz si ukážeme, ako správne vymedziť zadné koleso. Ak by sme tam takú tú rozperku zabudli, alebo by mala iný rozmer, tak sa nám môže stať, že ak dotiahneme zadnú osku, koleso bude škreť, alebo sa nebude točiť vôbec. Pôjdeme z ľavej strany, takže začíname oskou, španovákom reťaze, potom máme vidlicu, dištančné púzdro, má takých 34 mm, to je to najväčšie. Toto si zatiaľ nevšímame. Ďalej ide ložisko, potom dištančné púzdro, toto stredové. Ďalšie ložisko, podľa katalógu nazvaná stavacia rúrka, cirka 9 mm, výko brzdy, rozperka, táto, tá má cirka 13 mm, vidlica, španová reťaze, obyčajná podložka, pérová podložka a matica. Toto boli všetko súčiastky, ktoré majú za úlohu správne vystrediť koleso na stred vidlice a zabrániť tomu, aby sa po dotiahnutí bubon šúchal o koleso. Ďalej tu ešte máme prachovky vedľa každého ložiska. Tie sa skladajú z troch častí. Je tam takáto podložka. Potom je tam tesniaci krúžok, takýto filcový. To je tá tenká podložka. Filcový krúžok. No a miska tesniaceho krúžku, do ktorej to všetko zapadne. Takže toto tesnenie ložiska sa dáva z jednej strany vonkajšej a takisto by malo byť aj tuna. V dnešnej dobe, keď už si dokážeme kúpiť ložisko, ktoré je zakryté z obidvoch strán, tak táto prachovka už v podstate stráca zmysel, ale ja ju tam dám naspäť. Do zadného bubna z ľavej strany nám idú ešte dve takéto segerky. Na túto úplne spodnú plochu treba doraziť ložisko. Do jednej aj druhej drážky dať segerky a na túto hornú segerku už potom ide zase táto prachovka, čiže podložka a prachovka s krytkou. To by udržalo na tej segerke. Pri výku brzdy je ešte jedna dôležitá vec. Správne založiť tento záchyt brzdy do drážky na zadnej vidlici.
Inak by vám to nebrzdilo. Ani si nechcem predstaviť, čo by sa mohlo stať. Tak toto má byť. Medzi štít a vidlicu ide ešte vlastne táto rozperka. Španová reťaze má takýto tvar, takže správne ho treba založiť takto. No na druhú stranu samozrejme zrkadlovo. Všetky diely stredu kolesa z ľavej strany na pravú. Teraz keď už vieme, z čoho sa skladá celé zadné koleso aj s uložením, poďme si jedno zložiť. Najprv dáme ložisko, musí nám zapadnúť až na túto hranu. Vyššie do drážky pôjde segrovka, rovnaká segrovka pôjde aj sem a tá zase drží tú vonkajšiu prachovku. Z druhej strany len ložisko na túto hranu. Čiže teraz to všetko nahrajeme a sunieme ložiska. Ložisko je pekne dnu až na doraz. Môžeme tam dať segerku. Segerka je dnu. Rovnako nahrajem druhú stranu a vložíme ložisko. Nezabudnúť vložiť dištančné púzdro. To necháme zachladnúť. Teraz si tam môžeme dať túto prachovku, ale nie je to podmienka, pretože ložisko už je kryté z obidvoch strán. Predtým sa dávali otvorené, takže tá prachovka tam musela byť. Ako prvé tam ide táto tenká podložka. Filc vložíme do tejto misky. A nasadíme. Rovnaký postup aj na druhej strane. Len ešte tam musíme vložiť druhú segerku. Tá prvá drží ložisko, táto bude držať prachovku. Teraz je na svojom mieste. Zase prvý pliešok. Filc do misky. Tak stred máme hotový, môžeme to vypletať.
Ak máte originál pôvodný výplet, tak pozor, sú tu na dva typy špici. Jedna je viacej zahnuté do pravého uhla, druhá je menej, obidve sú rovnako dlhé. Rozdiel je v tom, že viacej zahnutá špica sa dá pekne ohnúť a tým pádom ide na stred ráfiku. Táto menej zahnutá, ak by sme ju dali týmto smerom, tak vlastne sa k stredu ráfiku nepriblížime. Ale dnešné e-shopy ponúkajú asi len všetky tieto pravouhle špice, pretože ju viete dať aj z vnútornej, aj z vonkajšej strany, aby vám to pekne zapasovalo. Určite je veľa spôsobov, ako vyplieť koleso. Niekto dá jednu špicu do bubna, rovno na ráfik, ďalší si najprv dá všetky špice do bubna a potom už ich iba učaše do toho ráfika. V tomto prípade mne príde jednoduchšie dať najprv jednu stranu, jeden typ špici a potom druhý typ, ktorý sa dá vložiť, aj keď už je koleso z časti vypletené. Takže zoberiem si špice, ktoré sú menej zahnuté do pravého uhla, zatiaľ dám bokom. Aby sa nám dobre začínalo, nájdeme si dve rovnaké dierky, ktoré sú vedľa seba. A špicu spustím dole. Spodnú špicu dám cez túto vedľajšiu dierku. Takto. No, teraz zase jednu vynechám. Spodná to isté. No a takto budem postupovať na celé koleso. Takže vždy každá druhá zvislá je naľavo, vodorovná napravo. Teraz si to položím na stôl. Do tejto strany ich viacej zatočím, aby sa nám zmenšil priemer. Zoberieme si ráfik a vidíme, že diery sú v ňom v podstate v dvoch radoch. Horné, každá druhá, čiže pre tieto špice. No a spodný rad pre tieto špice. Ráfik to je jedno, ako položím, hoci ako tou stranou, položím si ho. Do niplu odporúčam dať kúsok grafitovej vazelíny, aby sa nám s tým lepšie robilo. Teraz, ale aj v budúcnosti, ak bude treba koleso znova centrovať. Zoberiem si jednu špicu, napríklad túto, a pozerám, kde by mi najlepšie zapasovalo. Musím sa držať, je horná, čiže pozerám horný rad dier. Táto by pasovala. Možno aj táto, lenže vzhľadom na tvar výpletu. Táto ide odtiaľto, táto by bola moc kolmo na stred. Jediná, ktorá prichádza do úvahy, lebo musí byť takto sklonená, je tým pádom tento otvor. Prikrútim. Keby sa trafím.
2, 3 závity stačí. Opäť si zoberiem vrchnú. Čiže túto už mám dobre, zoberiem si druhú vrchnú. Mohla by ísť v podstate kdekoľvek, ale vrchná je len v rámci dosahu. Táto, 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 táto. No. Iný sklon. Táto je spodná. Toto by bol dobrý sklon. Toto by bolo moc kolmé. A toto nám už nesedí, lebo musíme ísť do tejto strany. Takže túto nakrútime sem. Okrem toho, tieto sú spodné, tie nás nezaujímajú a táto je tvarovaná takto. Čiže potom môžeme ísť jednoduchšie na to, keď mám túto dobre, tak vždy budem robiť každú štvrtú. 1, 2, 3, 4. Prikrútim. Zoberiem si ďalšiu. 1, 2, 3, 4. Poďme si teraz spraviť spodnú. Tiež musí ísť týmto smerom. Takže zaujíma nás len táto spodná, táto spodná. Lenže táto ide odtiaľto, čiže moc možnosti není. Táto sa nám v podstate sama núka sem a rovno aj túto sem. Raz, dva, tri, štyri. Dobre, dokrútime. No a takýmto spôsobom postupujeme po celom obvode. Takže zase zoberiem si spodnú. Raz, dva, tri, štyri. A prikrútim. Zoberiem si ďalšiu hornú. Raz, dva, tri, štyri. Kolesa je hotového. Musí sa nám striedať dve špice, dve voľné miesta. Dve, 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 dve. Teraz si spravíme výplet druhými špicami, ktoré sú zahnuté do pravého uhla. A budeme robiť opačnú stranu. Špicu vložím z vnútornej strany. No a keďže musí ísť na druhú stranu, v podstate kolmo, na túto špicu, ktorá ide popri nej. Toto je horný rad, toto je spodný, takže tu máme len jednu jedinú možnosť. Zakrútime. Kolmo na ňu, sem, horný rad, spodný rad, robíme tento rad, sem.
takisto si to môžeme odkontrolovať. Zatiaľ som si dal len každú druhú špicu, nech mi to koleso spevní a nech to už nelieta. Samozrejme budeme dávať každú jednu rovnako po celom obvode. Čiže táto, ďalšia ide sem. Raz, dva, tri, štyri. Horná diera, dobre. Máme ďalšiu, tu je prázdne. Raz, dva, tri, štyri, sem. Toto je spodná, čiže tie posledné už pôjdu len z druhej strany. A takto postupujeme po celom obvode. Z tejto strany máme všetko. Druhá strana rovnako. Musím ísť kolmo na ňu. Na túto, ktorá je vedľa nej. A už viac menej iné miesto tu ani nemám, len sem. Jeden, dva, tri, štyri. Tak a koleso máme vypletené. Teraz rovnomerne podoťahujeme niple, aby boli našpanované a budeme to centrovať.
a takto, až kým sa to pekne nevystredí a každá jedna špica bude rovnako dotiahnutá. Konečne je to zbežne dotiahnuté. No a toto bude treba centrovať. Takto vyzerá ráfik po dotiahnutí všetkých niplov. Takže je jasné, že to treba centrovať. A to budeme robiť tak, a grafik ťahá viacej na tú stranu, tak povolíme tieto špice a dotiahneme tieto. Ak bude ťahať na tú stranu, tak spravíme to presne opačne. Ak by išiel hore dole, tak zase na jednej strane sa povolí viacej špic, na druhej strane sa pritiahne. Ak si spomínate, pred rozobratím kolesa sme si odmerali túto vzdialenosť, ktorá značila polohu ráfika od stredu kolesa. Teraz sa mi to skoro opiera, pritom tam bolo 6 mm. To je presne to, že teraz keď je to na jednu stranu viacej dané, tu sa mi na dva prst obchá, tu naprejde pod ruky. Čiže pri centrovaní budeme musieť celý ten ráfik ťahať na túto jednu pravú stranu. Na centrovanie potrebujeme nejakú centrovaciu stolicu, ale dá sa to robiť samozrejme aj priamo vo vidlici motorky a taký kľúč na niple. Keď nám koleso ťahá viacej do tejto strany, treba špice z tejto strany povoliť a týmito špicami ho pritiahnuť na druhú stranu. Všetko robíme pomaličky, štvrť, pol otáčky maximálne. Je to dosť citlivé. Keď máme na kolese vajce a potrebujeme ho pritiahnuť, tak vtedy zase doťahujeme z jednej aj z druhej strany, čiže všetky tieto špice. Ak by sme mali prípad, že po väčšine obvodu bude ten ráfik dobrý, ale iba na jednom mieste bude troška stisnutý, tak sa to robí tak, že po väčšine obvodu je dobrý, iba tu je stisnutý, tak túto stranu povolíme a kolmo na to dotiahneme. Čiže táto gumička spod tachometra nám to ukáže, že ja keď ho tu nastiahnem, tak ten ráfik vytlačí dovonka. Takže koliesko už máme vycentrované. Jediný problém nám tu ale robí táto zvárka. Je to dosť krivé, takže trošička to tam hádže. Ale na babe tu to bude stačiť. Predtým ako koleso rozpletiete, vždy si treba odmerať túto vzdialenosť, ktorá značí, v akej polohe je ráfik voči stredu kolesa. Lebo ak by sme tento rozmer nedodržali, môže sa nám stať, že ho vypletieme buď moc naľavo, alebo moc napravo a tým pádom motorka bude mať dve stopy. Keď máme koleso hotové, založíme ho do vidlice a ešte skontrolujeme, či je teda presne na stred.
aby sme nemali dvojstopú motorku. Rovnaký postup, aj kontrolu spravíme pri zadnom kolese. Geometriu motorky si vieme ešte overiť pomocou nejakej dosky, železa, vodováhy. Keď všetky 4 body na oboch kolesách musia byť v jednej rovine. Brzdy sú na babete jednoduché bubnové. Čo sa týka čelosti, pružiniek, kľúča, týchto tiahiel, je to rovnaké, dá sa to použiť dopredu aj dozadu. Jediný rozdiel je v štítoch brzdy, to je predný, zadný, a zadný bubon má ešte navyše túto pružinku. Teraz si poskladáme prednú brzdu na styčné plochy pohyblivých súčiastok. Dávam takéto plastické mazivo, určené výlučne na brzdy, ktoré vydrží až 1400 stupňov, takže neroztečie sa mi to ako bežná vazelina, keď sa brzdy zohrajú a nedostane sa mi to na brzdové obloženie. Zoberieme kľúč brzdy, troška ho namažeme, dáme si na to podložku. No, vsunieme do štítu brzdy. Ešte si namažem styčné plochy pre obloženie. Zložím si takto pekne na kopy. No, a je to na mieste. Môžem si ešte kus namazať tieto styčné plochy. A založiť tiahlo. Obyčajná podložka, pérová a matica. Všetko ide ľahučko. A rovnako si zložíme aj zadnú brzdu. Akurát pod to tiahlo dáme ešte túto pružinku.
A brzdy máme hotové. Utrieme prebytočnú vazelinku. Čo sa týka hrubky obloženia, tak v dielenskej príručke píšu, že minimálny rozmer priemeru obloženia zadnej brzdy pre bezpečné brzdenie je priemer 81,5 mm. Obloženie po túto hodnotu je potrebné vymeniť. 81,5 mm. Takže to je na každej pakni, keď bude necelý milimeter obloženia. Ešte aj táto má 84,5. Zaujímavé. Keď chceme naštartovať babetu, ale pedále v podstate šlapnú do prázdna, neroztočí sa koleso a tým pádom ani motor, treba skontrolovať túto voľnobežku. Táto je ešte ako tak. No, táto už je absolútne nefunkčná. Starú voľnobežku treba vykrútiť a nahradiť novou, ale pozor, je tu opačný závit. Takže takto sa bude povolovať. Pomocou šrobováka a kladiva sa mi to podarilo asi o dve otáčky povoliť, ale už to teraz vôbec nejde. Takže skúsim to flexov odpíliť popri, toto už je náboj kolesa, takže tesne popri tom a už to hádam pôjde dole. Použijem ešte pôvodné pneumatiky. Na zadné koleso ešte prikrútime rozetu 6 skrutkami. A
A z druhej strany dáme ešte voľnobežku, takzvaného cvrčka. Pozor, je tu ľavý závit. Plášte som ešte pred montážou ošetriel oživovačom na pneumatiky a kolesá sú konečne hotové. Čo hovoríte na výsledok? To už by bolo ku kolesám asi všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte koment, dajte like, odber a pozrite si aj ďalšie moje videá. Takže nech vám to jazdí a majte sa.